Ahojte, vítajte na Namaste Asia. Dnes sa jemne zameriame na iliopsoas, hlboký bedrový sval. Je to sval, ktorý spája hornú a dolnú časť tela. No a jeho uvoľnením odľahčíme spodný chrbát a vytvoríme tak priestor pre voľnejší pohyb a aj dých. Takže nájdi si pohodlie a poďme spolu začať. Ale najprv na chvíľku zatvor oči, vedome sa nadýchni a vedome vydýchni a nechaj ten výdych úplne klesnúť do panového dna a nechaj uvoľniť celé svoje telo. No a s týmto pocitom jemnosti sa presunieme do prvej asány. Bude to vlastne taká rozcvička. Prejdeme si pár kôl pozdravou slnka, Surya Namaskar, Hatha štýl. Takže prejdi na začiatok podložky, spoj dlane pred seba a s nádychom pomaly vzpaž ruky, mierny záklon. Výdych, hlboký predklon. Nádych, zanožíme ľavú nohu, pozri pred seba. Výdych, zanožíme pravú, prejdi na kolená, hrudník, bradu. Nádych, pozícia kobry. Výdych, cez kolená špičky prejdi do psa, tvárou dole. Nádych, vykroč pravou nohou na začiatok podložky, nízky výpad. Výdych, prinožíme ľavú nohu, hlboký predklon. S nádychom prejdi pomaličky do stoja, do mierneho záklonu a s výdychom spoj dlane pred srdce. Nádych, vzpaž ruky, mierny záklon. Výdych, hlboký predklon. Nádych, zanožíme pravú nohu, nízky výpad, pozri pred seba. Výdych, zanožíme ľavú, kolená, hrudník, brada do podložky. Nádych, kobra. Lakte sú mierne pokrčené. No a cez výdych prejdi do psa, tvárou dole. Nádych, ľavá noha medzi dlane, pozri pred seba. Výdych, prisuň pravú nohu, poď do hlbokého predklonu. A s nádychom prejdi pomaly do stoja, do mierneho záklonu, s výdychom presuň dlane pred srdce. Nádych, vzpaž ruky, mierny záklon. Výdych, hlboký predklon, hlava ku kolenám. Nádych, zanožíme ľavú nohu, pozri pred seba. Výdych, zanožíme aj pravú, kolená, hrudník, brada do podložky. Nádych, kobra. Výdych, pes tvárou dole. Nádych, pravá noha medzi dlane, nízky výpad, pozri priamo pred seba. Výdych, prisuň ľavú nohu k pravej, poď do hlbokého predklonu. Cez nádych prejdi do stoja, do mierneho záklonu. Výdych, presun dlane pred srdce. Nádych, mierny záklon. Výdych, hlboký predklon. Nádych, pravá noha zanožená, nízky výpad. Výdych, zanožaj ľavú nohu, prejdi na kolená, hrudník a bradu. Nádych, kobra. Výdych, pes tvárou dole. Nádych, ľavá noha medzi dlane, nízky výpad, rovný chrbát, pozri pred seba. Výdych, prisuň pravú nohu k ľavej, poď do hlbokého predklonu a pomaličky cez nádych prejdi späť do stoja, do mierneho záklonu. Výdych, dlane pred srdce. Nádych, vzpaž ruky, mierny záklon. Výdych, hlboký predklon. Nádych, zanožíme ľavú nohu, nízky výpad. Výdych, zanožíme pravú, kolená, hrudník, brada do podložky. Nádych, kobra. Výdych,
pes tvárou dole. Nádych, pravá noha medzi dlane, nízky výpad, pozri pred seba. Výdych, prisuň ľavú nohu k pravej, poď do hlbokého predklonu. Nádych, prejdi do stoja, spaž ruky, mierny záklon, výdych, dlane pred srdce. Nádych, mierny záklon, výdych, hlboký predklon. Nádych, zanožíme pravú nohu, nízky výpad. Výdych, zanožíme aj ľavú, kolená, hrudník a brada do podložky. Nádych, kobra. Výdych, pes tvárou dole. Nádych, ľavá noha medzi dlane, nízky výpad. Výdych, prisunieme pravú nohu k ľavej, poď do hlbokého predklonu. A s nádychom prejdi pomaličky do stoja, spaž ruky, prejdi do mierneho záklonu, výdych, presun dlane pred srdce. Tak toto bola krásna rozcvička, privítali sme slnko. A teraz sa len jemne postav a zhlboka dýchaj do bránice. Dýchame hrdlom, dýchom udžají alebo cez nos. Takže pri nádychu otvor iba hrudný kôš, nadýchni sa do polky rebier, do bránice a s výdychom stiahuj brucho dovnútra. Prejdi na začiatok podložky a cez vinyasu, s nádychom spaž ruky, výdych hlboký predklon, nádych rovný chrbát, výdych zanožíme, plank, klik chaturanga, nádych pes hlavou hore, výdych pes hlavou dole. Predýchame psa na pár dýchov a s ďalším nádychom vykroč pravou nohou medzi dlane, prejdi do nízkeho výpadu, zatlač do pravého chodidla, naťahujeme ľavé stehno, ľavý bedrový sval, chrbát máme krásne vystretý, ramena tlačíme dole, od uší, pohľad smeruje priamo pred seba. Nezabúdaj na hlboký nádych, výdych do branice. S výdychom vlož ľavú dlaň do podložky, pravé chodidlo odsun na okraj jogamatky a jemne sa otláčaj od pravej nohy. Neprepadávaj v ľavom ramene, čiže vyťahuj sa, otlačaj sa od ľavej dlane. Vráť chodidlo späť do stredu podložky a pritiahni si ľavú pätu k zadku. Čiže opäť krásne ponaťahujeme ten bedrový sval. Môžeš cítiť, ako sa ti pomaly uvoľňuje spodný chrbát. Presuň teraz pravú nohu bližšie k sebe a podsaď pánvu. Čiže obidve nohy v kolenách budeme mať v 90 stupňovom uhle. Pozeraj priamo pred seba a dýchaj vedome. Dýchaj zhlboka. A poď cez výdych prejsť späť do psa tvárou dole. S nádychom vykročíme ľavou nohou do podložky medzi dlane a opäť ponaťahujeme tentokrát pravý bedrový sval, čiže tlačíme do ľavého chodidla. A opäť cítiš, ako sa ti krásne naťahuje sval až do stehna. Vlož pomaličky pravú dlaň do podložky, ľavé chodidlo presuň na okraj podložky a opäť sa otláčame od našej ľavej nohy. Opäť neprepadávame v pravom ramene.
Vráť chodidlo späť do podložky a pritiahni pravú pätu k zadku. Sústreď sa na dých, sústreď sa na ten bedrový sval, ktorý sa ti krásne naťahuje. Nechod cez bolesť, čiže len natiahni ho tak, aby ti to bolo príjemné. Presun teraz ľavé chodidlo bližšie k telu a podsaď panvu. Môžeš dať aj ruku v bok, vystrieť chrbát a pozrieť pred seba. Opäť sa sústreď na tú strednú časť tela, ktorú vlastne naťahuješ. Ešte jeden nádych a výdych a prejdi pomaličky späť do psa tvárou dole. S nádychom opäť vykroč pravou nohou medzi dlane a prechádzame do bojovníka A. Zadná noha zadné chodidlo je celou plochou v podložke. Opäť tlačíme do pravého chodidla. Opäť naťahujeme ľavý bedrový sval. Presuň chodidla kolmo na seba a prejdi do bojovníka B. Upáž ruky, ramena tlačíme dole od uší a pohľad sústreďujeme na pravý prostredný prst. Prejdeme teraz tento cvik na druhú stranu. Ja sa len otočím, tak aby ste videli, ako vyzerá táto pozícia z prednej strany. Takže ľavá noha je pokrčená v kolene, pravá vystretá. Spažené ruky, pohľad smeruje na dlane. Chodidlá daj teraz kolmo na seba, upáž ruky, zasústreď sa na prostredný prst na ľavej dlani. Je to usmievavý bojovník, takže sa môžeš krásne usmiať. A stále dýchaj, nezabúdaj na svoj hlboký nádych a výdych. Prejdi na začiatok podložky a s nádychom vzpaž ruky. A cez výdych prejdi do hlbokého predklonu. S nádychom pozri pred seba rovný chrbát. Výdych zanožíme klik chaturanga a s nádychom prejdi do psa tvárou hore. Výdych bez tvárou dole a do Mukha Svanasana. S nádychom vykroč pravou nohou medzi dlane. Zadnú nohu nechaj na špičke, vzpaž ruky. Opäť ponaťahujeme ľavý bedrový sval, tlačíme do pravého chodidla a pod výdychom vložiť dlane do podložky a prejsť do psa tvárou dole. Nádych, vykroč ľavou nohou medzi dlane, vysoký výpad, zadná noha je na špičke, vzpažíme ruky, predýchame pozíciu na pár dýchov, zhlboka, jemne. Výdych, otočíme sa späť a prechádzame do stoja. Prejdeme teraz do miernej balančnej pozície na jednej nohe, pozícia stromu. Takže pravé chodidlo opri o vnútornú stranu ľavého stehna. Ruky môžeš spažiť alebo ich nechať spojené pred srdcom. A s výdychom pomaličky spusti dlane, teda ruky a spusti aj nohu. Vymieňame nohy, podsaď panvu a poď cez nádych vzpažiť ruky hore alebo nechaj spojené dlane pred srdcom. Zasústreď sa na nejaký bod pred seba. Dýchaj zhlboka, vedome. Uvedomuj si každý nádych a výdych. No a pomaličky cez výdych spusti ruky aj nohu do podložky. Môžeš použiť teraz pri tejto pozícii blok alebo nejakú ľahšiu knihu, ktorý si vložíš medzi kolená. Poď do kolien.
pozícia stoličky Utkat Asana. Ostaneme na pár dýchov. A pomaličky vyber blok spod kolien. A prejdeme pomaly do pozícií sedu. S nádychom pomaličky vzpáš ruky a cez výdych sa chyť za chodidlá alebo použij popruh, pokiaľ nedočiahneš na chodidlá. Chrbát máš krásne vystretý. Uvoľňujeme sedací sval, naťahujeme hamstringy, čiže uvoľňujeme aj spodný chrbát. Nádych, spažíme ruky, s výdychom ich vlož do podložky. Nádych, pritiahni pravú nohu k telu, čiže chodidlo oprieme o vnútornú stranu ľavého stehna a poď do mierneho predklonu Janu Sirsana. Opäť sa chyť za chodidlo alebo použij popruh. Sústreď sa nádych na hlboký ujjayi. S nádychom poď do sedu a vymieňame nohy. Takže ľavé chodidlo opri o pravé stehno. S nádychom vzpaž ruky a s výdychom prejdi do mierneho predklonu. Predýchame pozíciu zhlboka. 1, 2 a 3. A poď pomaličky cez ďalší nádych vzpažiť ruky a cez výdych spustiť ruky k telu. S nádychom teraz zohni ľavú nohu a pravú prehoď cez ňu. Dvíhame ľavú ruku s nádychom a cez výdych prejdeme do rotácie doprava. Pozri za seba. Dýchaj zhlboka. S nádychom pozri pred seba a vymeni nohy. Takže pravú nohu dáme popod ľavú. S nádychom dvíhame pravú ruku a cez výdych prejdi pomaličky do rotácie doľava. Pozri za seba. Chrbát nechaj krásne vystretý. Opäť dýchame do bránice, do polky rebier. Brucho, čiže kor, stred tela je pevný, stiahnutý dovnútra. A pod nádychom pozrieť pred seba a spojiť chodidlá do pozície motýlika. Chytíme sa dlaňami za chodidlá. Pohodlne sa usaď. Nadýchni sa. A cez výdych prejdi do mierneho predklonu, tak, aby chrbát bol krásne vystretý. Pohľad nasmeruj do podložky. Uvoľni stehná, uvoľni bedrá. Čiže opäť uvoľňujeme spodnú časť chrbáta. A prejdi pomaličky s nádychom späť do sedu. Teraz vložíme pravú nohu popod ľavú, chodidlá máme vedľa bokov. Je to pozícia kráľovskej tváre, Gomukhasana. A takisto prepleť aj ruky. No a vyťahuj dlane teraz smerom nahor a lakte ťahaj od seba. Nezabúdaj na dých. Rozpletieme ruky a vymeníme nohy. Takže pravú nohu dáme teraz popod ľavú. Chodidlá sú vedľa bokov. Pohodlne sa usaď a prepletieme ruky. Pravá ruka bude pod ľavou rukou
Spoj dlane, vytiahni ich smerom nahor. Dýchame 1, 2, nádych, výdych 3 a ešte jeden nádych, výdych 4 a pomaličky rozpleť ruky aj nohy. Teraz použijeme blok alebo nejakú knihu, ktorú si môžeš položiť na rôznu hranu. No a budeme dvíhať nohu a prekračovať tento blok. Čiže tu už posilujeme ten iliopsoas a posilujeme takisto aj náš kor, stred tela. Takže snaž sa, aby si sa nenakláňala ani dopredu, ani dozadu. Čiže snažíme sa dvíhať nohu tak, aby bol chrbát stále krásne vzpriamený. Presun si blok alebo knihu k pravej nohe alebo k ľavej. A precvičíme si aj druhú stranu. Použili sme túto výbornú pomôcku, ktorú teraz opäť použijeme. Takže ľahni si na blok. Blok si daj na spodnú časť chrbáta, pokrč kolena, vlož chodidlá do podložky, ruky máme pozdĺž tela dlaňami nadol a úplne sa uvoľni. Budeš cítiť, ako sa ti uvoľňuje teraz tá spodná časť chrbáta, krížová oblasť. S nádychom pritiahni ľavé koleno k hrudníku a pravú nohu natiahni do diaľky. Uvoľni ramená. Predýchame pozíciu. Sústreď sa, ako naťahuješ teraz pravý iliopsoas, pravý bedrový klb. Pošli tam ten nádych a výdych do tejto časti tela. A vlož obe chodidlá do podložky, vymeníme nohy. Nádych, pritiahni pravé koleno k hrudníku a cez výdych natiahni ľavú nohu do diaľky a skús ju naťahovať čo najďalej, cez každý svoj dých. Opäť uvoľni ramená a sústreď sa na bedrový sval. No a pomaličky vlož obidve chodidlá do podložky. Môžeš si blok teraz vybrať spod krížovej časti chrbta a prehodiť pravú nohu cez ľavú, čiže vytvoríme z nôh taký trojuholník. No a pritiahneme si nohy opäť k hrudníku. Tu môžeš cítiť, ako sa ti naťahuje zadná strana stehna. Opäť sa ti krásne uvoľňujú kríže. Vymeníme nohy. Ľavú nohu prehodíme cez pravú a za spodnú časť pravého stehna pritiahneme nohy k hrudníku. Uvoľni ramená. Dýchaj zhlboka. A uvoľníme chodidla do podložky, pritiahni päty čo najbližšie k zadku a dvíhame boky bedra do polovičného mostíka, zadok zatiahni, predýchame pozíciu na pár dýchov, čiže sústreď sa na svoj dých.
Tým odľahčíme mysel, ukludníme ju a po cez výdych vložiť celý chrbát do podložky. Pokrčíme teraz kolená a dvihneme chodidlá spod podložky. Ruky predpažíme a budeme striedať ruky a nohy tým, že ich vystrieme smerom nahor a nohu natiahneme do diaľky. Je to pozícia mŕtvého chrobáka. Brúško máme krásne zatiahnuté, tak aby sme mali spodnú časť chrbáta prilepené o podložku. A pomaličky striedame ľavá ruka, pravá noha a pravá ruka, ľavá noha. Ideme v rytme svojho dýchu. No a pomaličky môžeš uvoľniť chodidlá aj ruky do podložky. Na chvíľku sa predýchať. Uvoľniť. Pomaličky sa teraz chytíme za vonkajšiu stranu chodidiel. Prejdeme do pozície šťastného dieťaťa. Budeme tlačiť kolena smerom do podložky. Hlavu nemaj príliš v záklone, čiže skôr bradu tlačíme do krčnej jamky. Uvoľni nohy, spoj chodidlá a presuň chodidlá na hrany do podložky. Čiže ležíme v pozícii motýlika a v tejto pozícii dvihneme s nádychom bedra smerom nahor. Takže polovičný mostík, zadok zatiahni. Dýchaj. 1, 2, 3, 4 a pomaličky môžeš uvoľniť chrbát do podložky, pritiahnuť si kolena k hrudníku a môžeš sa pohojdať zo strany na stranu, zľava doprava, sprava doľava, trošku pomasírovať krížové kosti. Poď v takom pomalom rytme, v rytme svojho dýchu. Zastaň teraz na stred a prejdeme pomaličky do sedu. No a ja ti ďakujem, že si so mnou zacvičila túto polhodinku jogy na iliopsoas, na bedrové svaly. Vidíme sa pri ďalšom videu.